Čaute, ľudkovia. A tiež sa vám stalo, že ste si nainštalovali na Steam Fallout 76 a išlo to na 30 FPS? Jo, presne to sa stalo mne. A jednoduché riešenie ako na to, je to easy, pokiaľ máte Nvidia grafickú kartu. Neviem, ako to je s AMD grafickými kartami, hej, ale Nvidia GeForce Experience, kliknete si na to, otvoríte si Fallout 76, neklikáte na hrať, kliknete na tú hru a tu stačí kliknúť na optimalizovať. Tu si viete dokonca aj nastavovať, ako chcete mať, ako chcete, aby hra vyzerala, hej? Takže pokiaľ to nechcete na úplne kvalita, stačí to dať na výkon alebo niekde medzi, nejak na polovicu, hej, použiť a malo by vám to ísť krásne. Stačí sa s tým chvíľku hrať. Ľudia, čo majú AMD grafické karty, je tu ešte jeden spôsob. Neviem, ako to majú AMD grafické karty, lebo som takú ešte nemal, ale je tu vec, ktorá sa dá zmeniť v dokumentoch My Games a Fallout 76 Prefs iny, hej. Otvoríte to v poznámkovom bloku. Skrátka prehľadať je Ctrl F, hej. Napíšete do toho IPR, Enter, iPresent Interval, hej. V iPresent Interval máte rovná sa 1, stačí to prehodiť na 0, toto zavrieme, Ctrl S, savneme to a zavrieme, hej. Už len vďaka tomuto by ste mali mať odomknuté FPS-ka. Teda pokiaľ máte herný monitor alebo teda viac ako 75 Hz, toto by malo pomôcť. Už len v GeForce Experience je tá možnosť vypnúť. Ono to už je. Ono posledný update bol pre Fallout 76 viac menej. Pretože keď dáte optimalizovať, tak sa vám automaticky odomknú FPS-ka. A vypne sa pravdepodobne vertikálna synchronizácia, alebo je to locknuté tuším na 120 alebo nejak tak. Takže takto to funguje, takto to ide úplne v pohode. AMDčkari, spravte to cez ten, cez tie dokumenty. Tam je to easy. Takže takto sa to dá odomknúť. Nepôjde vám to na 30 FPS a nedalo sa na to vôbec pozerať. A ak vám to pomôže, tak som len rád. Lebo ja som hľadal Solution celkom dlho. A pritom stačí len aktualizovať driver. Áno, je to pravda. Všetci to hovoria. Veľakrát mi to nepomôže, ale v GeForce Experience si stačí optimalizovať tú hru a Fallout 76 vám pôjde. Takže dúfam, že vám to teda pomohlo. Ja sa hlásim, odchádzam. Keď tak dobehnite na stream, ľudia, na Morzea samozrejme. A budeme to hrať nejakú dobu, neviem koľko, kým nevidí nejaká nová hra. A zatiaľ sa porúčam. Čaute.